Dobrý večer, nech sa páči, vítam vás v našej škole. Takto Milo nás 5. 13. v noci privítal školník Handlovského gymnázia. Ďalej to už až také milé nebolo. Na oblohe mesiac v splne, inak tmáko v rohu a strašidlá v skrini. Poviem vám, aj keď som si na tejto škole odkrútila poctivé 4 roky, v noci som tu nikdy nebola. A v túto noc mi moja alma mater pripadala trošku strašidelná. Je to veľmi pekné a trošku aj strašidelné. Je to úplne iné, ako keď sme tu normálne sa učíme. Jedným z mála, kto s nocovaním v tejto škole mal osobnú skúsenosť, je jej dlhoročný pedagóg Ferko Krajčovič. Bolo to raz ešte za socializmu, keď sme s kolegom Geldrichom strážili urnu, aby ju náhodou neukradli nejakí nepriatelia nášho socialistického zriadenia. Aká bola tá noc? Tak bola veľmi príjemná, lebo pán Geldrich bol veľmi vzdelaný človek a od neho som sa veľa priučil. S nápadom prežiť noc v škole prišli študenti. Študenti prišli za mnou, tretiačky, či by mohli urobiť pre študentov ostatných aj pre seba deň v škole, noc v škole. Čo hovoríš na to, že si vyberali piatok 13. a ešte je spln dneska? Je aj pôvodný, dátum bol 6. Ale do toho 6. to nestihli, tak nakoniec sme to odložili o týždeň a vyšlo to tak neplánovane, piatok 13. Dúfam, že všetko dobre dopadne. Nocovať do školy prišlo viac než 60 jej študentov. Dokonca medzi nimi boli aj hostia. Sebastián na gymnázium prišiel so svojím bratrancom. Čo sa tu deje zatiaľ? Tuším, že najnižší ročník má hľadať poklad a ostatných strašia. Červený tím, kde ma máte? Kde ste? Akú vy máte teraz úlohu? Musíme hľadať obálky a vlastne v nich sú indície a tak sa posúvame ďalej. Aké boli tie prvé indície? Napríklad som kniha a to nás vlastne napadlo, že to boli asi knižnici alebo si hladný, tak to bufet a tak. A máš potuchy, že čo by mohol byť ten poklad? Neviem, možno nejaké cukrovinky alebo niečo. Datka sa nemýlila. Pokladom bola čokoláda poschovávaná po celej škole, dokonca aj na stromoch na školskom dvore. Tej sa už ale nedočkal najmenší účastník strašidelnej noci. 5-ročný Tomík to krátko pred polnocou jednoducho vzdal. Aké máte plány na dnešnú noc? A tak pôjdeme ešte do hvezdárne a budeme potom spať. No a komu by sa spať nechcelo a mal by náladu na kino, tak aj to tu bolo pripravené. A zostať mohli aj staré kusy, absolventi školy, ktorí sa prišli na historicky prvú gymnaziálnu noc pozrieť. Stáva sa to v dnešnej dobe v podstate súčasťou mnohých múzeí, čo je veľmi príjemné a treba zapojiť do toho širokú verejnosť. Určite príjemný nápad. Vždy som tu bola spokojná, tak prečo neprísť dneska? Keď si tu chodila po tých chodbách, dala by si sa na niečo také, keby si teraz bola, ja neviem, v sekunde alebo v tej... Ešte teraz rada prišla naspäť. Ešte by som sa vrátila. Ja tú školu poznám veľmi dobre za tých 8 rokov, čo som v nej strávil. Našiel som tu svoje tablo dokonca, čo ma veľmi potešilo. Spravil som si archívnu fotku, lebo je možné, že za chvíľu to bude minulosť. Prežil som tu kus života, zaujímavý kus života. Bolo to také, človek opúšťa to... to hniezdo rodičovstva, alebo teda rodičovskej lásky a vlastne snaží sa nájsť sám seba a vlastne vybudovať si nejakú platformu, na ktorej môže stavať tú svoju budúcnosť. Pekné roky.